ktorý pred 15 rokmi opustil náš svet. Pán básnik ticha, empatickej lásky a pokory Milan Rúfus. Bol to básnik, ktorý patril k najvýznamnejším predstaviteľom modernej slovenskej poézie. Aj my, žiaci základnej školy, sme sa s ním stretli na hodinách literatúry. Navštívili sme aj jeho dom v Závažnej Porube, ktorý nás ešte viac ponoril do množstva nádherných diel. Milan Rúfus nebol len básnikom, ale aj hrdým otcom jeho dcéry Zuzanky. Jej čistá duša bola inšpiráciou pre napísanie modlitbičiek, ktoré vstúpili do srdc deťom aj dospelým. Čítaním jeho diel ožíva jeho odkaz aj v týchto časoch. Človek je spisovateľom vlastnej knihy, ktorá sa volá Život. Záleží len od fantázie človeka, aký bude jej príbeh. Zuzanka, ako sasanka je biela tvoja duša, či k večeru, či za ránka žijeme. Boh nás skúša, jahňatko, dieťa baránka, toho, čo všetko spojí. Celá si naša Zuzanka a my sme celkom tvoji. Šli traja králi za hviezdou, ktorá má meno láska. S tou hviezdou prejdem cestu snov, aj keď je cesta ťažká. Milan Rúfus a napokon láska. Napokon láska. Láska k žene, ku dieťaťu, k živé. Aj keď bolo všetko zaplatené, je to dar. Tak zaďakujme. Za to, že je, čím sú hviezdy lodí, najjasnejšia medzi hviezdami. Láska, ktorá plodí i rodí na krátku puť svetom neznámym. Láska, nebo naraz také blízke, víno Bohov v krehkej nádobe. Láska, ktorá sedí pri kolíske, láska, ktorá kľačí na hrobe. Láska, sviatok človečieho tvora, tá, čo iba nechtiac ublíži. A nad ľudskou láska Božia, ktorá odovzdane visí na kríži. Milan Rúfus, rozhovor v parku so strážnym anielom. Anieličku, môj strážničku, opatruj moju dušičku. Ako vodne, tak i v noci, buď mi stále na pomoci. Aniel Boží, strážca môj, prosím ťa, vždy pri mne stoj. Pomocnú mi ruku daj, vo všetkom mi pomáhaj. Aby som ti v každej chvíli viedol život Bohu milý a tak s tebou chránený, bol až v nebi spasený. Amen. Milan Rúfus, modlitba za Slovensko. Viem jedno hniezdo, rád ho mám. V ňom ako v Božej sieti je mnoho otcov, mnoho mám a mnoho detí. To hniezdo urobil Stvoriteľ a sám aj určil koho tam pozve prebýva do človečieho domu. To si bude smieť odomknúť i zamknúť jeho bránu. To pluhom kraje ako chlieb zem, Bohom darovaný. Viem jedno hniezdo, rád ho mám. Hriema dňom i nocou, vyslané mechou vrávou mám a mozolami otcov. Môj dobrý Bože, zhliadni na ne. Stráž nám ho neustále. Ach, aspoň ty ho veľký chrám, keď si ho stvoril malé.